Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek. My jsme velmi rádi, že jste se k nám připojili opět po 19. hodině, náš pravidelný čas pondělky, středy a pátky. Extrémně slaná voda z Mrtvého moře je vyhledávaná díky svým léčivým účinkům. Tato lokalita se tak stala hojně navštěvovaným turistickým cílem. Leží v jihozápadní Asii na území Izraele a Jordánska. Délka Mrtvého moře je 76 km, je 17 km široké o rozloze 1050 km a hloubka 350 až 400 metrů. Mrtvému moři se říká také slané moře, protože jeho salinita dosahuje 33%, čímž se řadí mezi nejslanější jezera na světě. Napadlo by vás ale hledat v tomto Mrtvém moři zázračnou archebakterii? Deriváty z této bakterie využívá například doktorka Nona Kuchyna. Archebakterie je mateřskou buňkou na Zemi, pomáhá zachovat a zvýšit počet kmenových buněk v lidském těle a v případě potřeby je může také i nahradit. Představuje archebakterie revoluci v léčení, anebo jde o šarlatánství a trik, na kterém se snaží kdosi vydělat a zneužít tak nevědomosti lidí? Jak to máme poznat? Má tato látka vědecky prokázané ozdravné účinky? Představuje širokospektrost archebakterie ohrožení komercionalizovaného farmaceutického průmyslu? O tom všem si budu povídat s mým dnešním hostem, kterou je Lenka Koščová. Lenko, vítej na Svobodném vysílači, hezký večer. Děkujem pekne za privítanie. Rada som prijala pozvanie a budem sa snažiť priblížiť vám doktorku Nonu Kuchynu a jej produkty. Archebakterie je slovo, které mnozí z nás nikdy neslyšeli. Setkávají se s tím poprvé. Než se budeme věnovat tomu, co všechno tato látka obnáší, zeptal bych se tě, protože já jsem takový notorický pochybovač a pokud mě nikdo nepřesvědčí, pohlížím na tyto v úzovkách zázračné látky se značnou nedůvěrou, protože ve zdravotnictví je hodně takových lidí, kteří nabízejí právě různé zázračné produkty, takže slovo zázračný ve mně vyvolává minimálně rozpačitost nebo určitou skepci. Kdy jsi se poprvé ty setkala s touto látkou? Hledala jsi ty sama materiály třeba na internetu, anebo ti někdo oslovil s tím, aby jsi se ty sama zaměřila na látku archebakterie? Jak jsi se k tomu vlastně dostala? Tak, já jsem se prvýkrát stretla s týmito produktami cez moju nejlepší kamarádku Karolinku. Mala jsem problém s velkým potením a nevěděla jsem to vyřešit pomocou bežných deodorantů. Ta kamarádka používala produkty doktorky Nony už niekoľko rokov, takže poznala tu produkciu a chcela, aby som vyskúšala deodorant od doktorky Nony. Raz mi ho priniesla, vyskúšala som ho a vtedy som zistila, aké blahodárne účinky to má na moje telo, na moju psychiku, ako krásne dokáže ten deodorant pôsobiť nielen v oblasti podpaží, ale dá sa využiť na mnoho rôznych spôsobov, či už dá sa dať dovnútra, do ďasna, na zhojenie, keď bolí pod brúško, pri menštruačných potiažach si natrieť pod brúško, krásne to dokáže skľudniť, poholení, tá pokožka je krásne regenerovaná, nie sú tam žiadne výrážky pri akné. Keď bodne hmyz v lete, tak namiesto fenistilu alebo nejakého psilobalzámu krásne ten deodorant dokáže skľudniť a je oveľa účinnejší. Takže mňa zaujalo aj to, že jeden produkt má veľa možností využitia. Práve proto som nadnesl i v úvodu, že je to isté ohrožení farmaceutického průmyslu, kde vlastne farmaceutické firmy vyrábí specificky na jednu tu či onu chorobu přímo lék, ale vlastně tato archebakterie poskytuje řešení pro hodně chorob dohromady na jednou, to znamená, že to asi farmaceuti nemají příliš rádi. Přesně tak. Ale já se tě ještě zeptám na začátku, protože ty jsi se zmínila o tom, že průkopnicí archebakterie je doktorka Nona Kuchyna, která pochází z Ruské federace. Doktorka Nona Kuchyna je ruská lékařka, trojnásobná akademická lékařka, studovala v Rusku, v Izraeli a v New Yorku.
Čechu je onkoložka, vystudovala západní i čínskou medicínu. A v jejich 17 letech, ano, a v jejich 17 letech jí zjistili zhoubný nádor v oblasti uzlin. A tady to vlastně všechno celé začalo. Kdo je doktorka Nona Kuchyna? Zkus nám ji představit. Přesně tak, v 17 rokoch to všechno začalo, protože jej byla diagnostikovaná rakovina v oblasti krčnej tepny. Chceli jej amputovať polku čeluste. Viac menej bola veľmi riziková operácia. Ak by sa do toho zasiahlo, tak by mohla tá krčná tepna mohla by vykrvácať, takže do toho lekári nechceli, nasadili chemoterapiu, radioterapiu, avšak liečba nebola úspešná a stav pani doktorky sa rapidne zhoršoval a jej maminka vlastne hľadala cesty, ako môže jej dcere pomôcť. Na tej klinike, kde ležala, tak mali stáž čínsky lekári. Oni na tej stáži sa učili západnej medicíne, tú východnú samozrejme vedeli a tajne chodili vpichovať hypertonický roztok do akupresúrnych bodov a tým pádom je dokázali naštartovať jej vlastný rezervný imunitný systém. A vtedy pani doktorka pochopila, akú má silu sklobiť aj východnú, aj západnú medicínu a ako krásne tieto medicíny dokopy vedia pracovať. Takže tam to celé presne tak začalo. Jej maminka jej potom vravela, že nech ide hľadať silu ozdravnú aj pre iných ľudí k mŕtvému moru. Tak vtedy vlastne pani doktorka začala touto cestou. Takže paní doktorka Nona Kuchyna není takovou tou fanatickou protěžovatelkou výhradně východní medicíny, ale rozumně a pragmaticky velmi chytře prosazuje teorii kombinování obou medicín dohromady. Čili tam, kde nezabírá západní medicína, kde selhává západní medicína, můžeme použít tu východní a opačně. Nejde o nějakou šarlatánku, která si vytváří živnost z abstraktních účinků určitého medicínského směru, který není podložený a vědecky prozkoumaný. Je to v podstatě naopak, jedná se čistě o vědecké záležitosti, které samozřejmě se kombinují i v rámci té východní medicíny. To znamená, bere to velmi rozumně. Přesně tak. Je to skvělé, protože víme, že za tou produkciou stojí konkrétní člověk. Víme, kdo to vyrábá, za jakým účelem to vyrábá. Ta myšlenka je nádherná. Chce pomôcť ľuďom v akýchkoľvek zdravotných, pri akýchkoľvek zdravotných potiažach. Má dve kliniky v Rusku a v Izraeli a tí pacienti k nej chodia a riešia s ňou akékoľvek zdravotné potiaže. Ona im presne nastaví, koľko to boliek užívať, akú soľ vybrať. Vždy ten produkt je viac špecifický na iné potiaže zdravotné, takže ona to krásne vidí, ako tie produkty fungujú, lebo denne s tým pracuje, robí rozhovory aj cez Skype, takže dá sa aj na diaľku. A je veľmi milá, ochotná, zlatá, dobrosrdečná žena. Môžeme ju 16.5. vidieť v Ostrave, príde do Čiech, takže na to sa veľmi tešíme, tak ak by mal niekto záujem, tak dá sa s pani doktorkou vidieť aj naživo. A vy ste s ní třeba osobne v kontaktu? Nebo mluvila ste s ní niekde? Osobne som sa s ňou ešte nestretla, toho 16.5. sa teším, že sa uvidíme, ale som v kontakte s ľuďmi, ktorí vlastne s ňou priamo komunikujú, takže dá sa vlastne nie priamo, ale dalo by sa asi aj priamo spojiť, ale tak to sú také usilovné včeličky v Čechách, ktoré pracujú a vedia o tých produktoch hodne a ak je vyslovene niečo, s čím si nevieme poradiť, tak potom kontaktujeme pani doktorku priamo. V roce 1994 založila doktorka Nona Kuchyna a její manžel Michael Schneerson firmu, která se specializuje na vývoj, výrobu a prodej kosmetiky a doplňků stravy na bázi archebakterie spojení s minerály mrtvého moře. Mají 7 dětí, ze kterých 4 pracují v tomto rodinném biznesu. Firma tedy funguje přes 25 let. Expandovala postupně do celého světa nebo kde všude nabízejí jejich produkty. Vy jste zmínila, že mají kliniku v Rusku i v Izraeli, ale ty pobočky mají nejenom v České republice, ale fakticky v mnohých západních zemích asi, že? Přesně tak. Nevím přesně konkrétně, v kterých zemích jsou je možno zakoupit si ty produkty. Kde je ta výrobňa, hej? Ako vyrába sa to v Izraeli, ale potom tie sklady sú rôzne po svete. Ale je ich hodne. Na internete určite je nejaká stránka, kde sa to dá dohľadať. Takže kľudne. Takto.
Tak abychom přistoupili k, řekněme, faktické rovině našeho vyprávění. Na začátku jsem zmínil jedinečné účinky Mrtvého moře, na které působí zdejší pouštní klima, které způsobuje, že se voda Mrtvého moře vypařuje, ale minerály se v něm usazují a hromadí. A proto je koncentrace minerálních látek v Mrtvém moři 10x vyšší než v jiných mořích a oceánech. Proč je Mrtvé moře takovým fenoménem, kromě toho, že je samozřejmě nejslanějším mořem na světě? Tak ty účinky jsou blahodárné Mrtvého mora, či soli alebo bahno. Nejhorší je však to, že keď se vyjde z toho Mrtvého mora, tak vlastně ta archeobakteria v kontakte s kyslíkom umiera. Takže vlastně, keď tam člověk priamo je, je to skvělé, ale ty produkty mať doma je ještě o to lepšie, pretože tam v tých produktoch je archeobakteria, je to tá živá hmota Mrtvého mora. To je vlastne pramatka všetkých našich buniek. Je to najstaršia žijúca bunka na Zemi. Žije 3,5 miliardy rokov v nezmenenom stave a je v nej uložený kód prežiť za každú cenu. A tento kód prenáša našim bunkám na genetickej úrovni. Ona je pripravená prežiť vo veľmi extrémnych podmienkach. Ako je presne tak, jak sme zmieňovali Mŕtve more, pretože má vysokú koncentráciu soli. Tým pádom my, keď ju príjmeme do tela, tak napríklad onkologickí pacienti na nonu veľmi dobre reagujú, pretože tým, že archea dokáže prežiť tie extrémne podmienky, tak nedokáže ju tak ľahko niečo zničiť. Je to jeden z najsilnejších. Vy jste zmínil, že když se vyjde z toho Mrtvého moře, že vás přerušuju, tak ta bakterie umírá. Tak jak to je vlastně s tím extrémním přežitím? Ona přežívá vlastně v Mrtvém moři, ale jinde nepřežije. Takže s tím přežitím to není tak slavné zase. Přesně tak, ale paní doktorka dokázala kultivovat tu bakteriu a vytvorila jej bioorganominerální komplex, alebo takzvaný halokomplex. A je to právě prostředí, v kterém archeobakteria dokáže přežít. Jsou to deriváty archeobakterií, minerály Mrtvého mora, rastlinné extrakty a eterické oleje v tom bioorganominerálnom komplexe. A ten je v každom produkte od doktorky Nony. Takže vďaka tomu komplexu dokáže prežiť. To má pani doktorka patentované 17 patentmi. A ako jej jedinej sa to podarilo. Už král Šalamón hovoril, že štipka soli z Mŕtvého mora nám zaistí dlhovekosť. Kráľovna Kleopatra rada využívala blahodárne účinky soli bahna. Takže už v minulosti sa vedelo, že archeobakteria je ten zdroj, z ktorého bude ľudstvo podľa mňa čerpať, keď farmácia už nebude účinná. Už vidíme teraz, že sme rezistentní na antibiotika. Nepomáhajú nám tie lieky. Nikdy sa nerieši príčina, vždy sa len tlmia príznaky. A práve Nona a jej produkty sú tie, ktoré riešia tú príčinu. Pretože my, keď užijeme archeobakteriu, ona si zoskenuje naše telo, prvú rieši to, čo je akutné a potom sa venuje chronickým záležitostiam. Ona nemá sformované jadro, tým pádom sa dokáže dostať do jadra našich buniek a tam riešiť príčiny až na úrovni DNA, príčiny chorôb. Ale musíme tej archei nechať čas na to, aby vôbec dokázala dôjsť do jadra tých našich buniek. Tým pádom nemôžeme chcieť hneď vidieť nejaký efekt. Musíme počkať, kým tá archeobakteria prv čistí to, čo je akutné a potom sa dostáva k chronickým záležitostiam. Vždy pani doktorka vraví, že toľko rokov, koľko si zanášame telo, alebo koľko je nejaký problém zdravotný, toľko mesiacov musíme nechať tej archei na to, aby dokázala s tým pracovať. Takže toto je veľmi dôležité podotknúť. A čo je veľmi úžasné, pomáha zachovávať a zvyšovať počet kmeňových buniek v ľudskom tele, čo je fantastické. To znamená, že když začneme třeba v 60 letech, to znamená 60 měsíců, to znamená 5 let. Takže na to bude trvat 5 let, než ta archeobakterie vůbec začne působit. To je takové demotivující trošku. Vždy sa dá začať. Podľa mňa je ešte dôležitejšie mať vieru v tie produkty,
a nehádzať jej ako keby klacky pod nohy. Zmeniť životný štýl, upraviť stravu, negatívne myslenie sa snažiť nejako odstrániť. Snažiť sa, aby tá archea mala možnosť čo najrýchlejšie začať pôsobiť v čo najväčšej miere. Abychom sa teda ešte vrátili, to sa samozrejme k tomu dostaneme, k tomu bioorgano minerálnímu komplexu, jestli som to správne řekl, halo efekt. Protože halo efekt mne evokuje trošku něco jiného v rámci halo psychologie. Halo, ano, komplex, ne efekt. Ale v rámci toho mrtvého moře, proč má právě mrtvé moře takové jedinečné vlastnosti, které bychom jinde na světě jenom těžko hledali, protože slunce tady svítí 330 dní v roce, je to v průměru méně než 50 mm srážek za rok, čili nízká vlhkost vzduchu, vysoký barometrický tlak. Je vlastně tohle ten koktejl nebo mix vlastností, které činí mrtvé moře světovým unikátem v podstatě. Určitě. Jako živnou půdu pro tu archeobakterii, která tady přežila. Pravděpodobně ano. Mrtvé moře obsahuje 21 minerálů a stopových prvků. Z toho 11 z nich najdeme pouze v mrtvém moři. Jaké látky to jsou, když tady trošku poodstoupíme od té archeobakterie, protože ta vlastně tvoří součást, takový jako leitmotiv toho našeho rozhovoru, který se bude protkávat a procházet tím. Nicméně doktorka Nona Kuchyna produkuje i různé soli s minerály. A právě o těch minerálech můžeme hovořit v rámci těch minerálů stopových prvků z mrtvého moře, kterých je 21 a z toho 11 je právě unikátně pouze v mrtvém moři. Jaké to jsou? Těch minerálů je hodně. V největším zastoupení je tam vápník, horčík, potom sú ďalšie draslík, sodík, zinok, železo, mangan, síra, selen. Celá Mendelejeva tabulka prvků skoro. Presne tak. Dôležité je však podotknúť, že 11 z nich nájdeme len v mŕtvom mori a minerály sú totožné s plodovou vodou, krvnou plazmou, lymfou, telesnými tekutinami. To znamená, že my sme sa ako keby v tých mineráloch narodili. Sú totožné s plodovou vodou. Keď sa kúpe miminko maličké v soliach, tak cíti sa ako v brúšku maminky, čo je fantastické, pretože nám sú tie minerály blízke. Keď je rôzne použitie soli, ale buď sa dajú dať pod jazyk, alebo rozpustiť vo vode a vypiť, a je tam 100% vstrebateľnosť za 10 minút do krvného obehu. Keď si kúpite nejaké minerály v lekárni, je tam kopa pojí, chemických látok. Toho všetkého sa telo zasa musí zbavovať. Nevieme, kto to vyrába, čo tam je ešte pridané, za akým účelom to vyrába. Tá vstrebateľnosť je minimálna tých produktov z lekárne. Preto stále hovorím, že sú na nezaplatenie tieto produkty, pretože zachraňujú život a dajú sa používať denne, nedá sa nimi predávkovať. Fakt je to úžasné, čo dokáže. Ty si tu zmínila například vápník anebo horčík, čili pevnost kostí, zubů. Takže když ochutnáme tuto sůl, tak není prioritně nebo primárně slaná, ale je primárně hořká, že? Díky tomu horčíku vlastně. Přesně tak, lebo je tam z největšího percenta zastupený. Je, sú slané, horké, niekomu chutia, niekomu nechutia. Hovorí sa, že čím viac má človek to telo zanesené, tým menej mu budú chutiť. Zo začiatku moja osobná skúsenosť, musela som ich vypľuť do umývadla, pretože som to nedokázala polknúť. Jo. Postupom času sa mi stal druhý extrém. Soličky som nemala, bol nejaký výpadok, takže sme museli čakať, kým prídu z Izraela k nám do Čiech. A keď som si po ne potom ušla, tak som ich rozbalovala už vlastne pri tom výdaji a hneď som si potrebovala dať vyslovenie, je to ako taká droga, že človek už presne tak. Takže nikdy nedá predávkovať, že vlastne. Nedá sa tým predávkovať. Vlastne my sa narodíme s určitou zásobou minerálov v tele. Tým ako žijeme, sme v strese, ako sa stravujeme, tak hladina minerálov klesá a tým pádom potrebujeme ich dodávať zvonka. V dnešnej dobe sú potraviny a pôda chudobná na tieto minerály.
preto nedokážeme zo stravy prijať toľko minerálov, koľko bežný človek potrebuje. Preto je fantastické, že máme takúto možnosť. Predávajú sa tie soli v kvartete. Každá sol je obohatená o iný eterický olej, každá tá sol lepšie pôsobí na iný zdravotný problém, čo je ale skvelé. Tak produkty nepôsobia len na fyzické telo, ale aj na psychické. Sú zostavené podľa Feng Shui a Ayurvedy všetky produkty, takže krásne sa doplňujú. Preto je to kvarteto, pretože všetky štyri soli dokopy vytvoria koktail, ktorý nám zabezpečí príjem všetkého, čo je potrebné. Napríklad momentálne u vás mám v štúdiu levandulovú sol. Tá levandulová sol dokáže krásne ukľudniť, pôsobí na kožné problémy, na ekzémy, na akné. Detičky vedia spinkať krásne po kúpeli alebo po vypití soli. A ďalej harmonizuje aj psychiku, vnitřní ženu, že nám sa dokáže ženy ako keby navracia k ich ženskosti, k vnitřní žene. Ženy sa hodne odchylujú od svojej energie, takže vlastne je fajn, keď sa popíja, lebo cíti človek potom aj na tej psychickej úrovni zmeny, nielen na tej fyzickej. A nemění to v rámci nejaké, řekneme, hormonální záležitosti, když činí ženu ženou, tak když to vezme muž, tak nenabíde nejaké ženské hryci, nebo něco takového. Nie, nekludne aj muž. Potom existuje sol ylang ylang, pačula a anís. Ta dokáže zase naopak nabudiť, dodať elán do života, nejakú sexuálnu tužbu znovu zrodiť. Takže a tam práve mužov vracia k mužskému principu. Jasne. A ženy k ženskému. Jasne, takže tam, ying a yang v podstate. Presne tak. Teď ešte pred píničkou možná skúsime, kde ty si vlastne říkala, že čím má človek telo zaneřáděnější, tak tím méně mu ta sůl bude chutnat. Já bych to teď zkusil možná přímo tady během vysílání. A uvidíme, ochutnám to a uvidíme, jak mi ta sůl bude chutnat. Jestli mi můžeš ukázat, tady se mám nabrat mezi palec ukazovák tu sůl, anebo přímo to je úplně jedno. Jo, takhle. A nebo já to z toho přímo možná. Hodně. Takhle. Ale je jich tam hodně. Tak, vracím. Závěr. No, není ta sůl úplně odpuzující, že by nešlo polknout, ale myslím, že ty malé děti, které sice budou hezky spát, ale než to vypijí, tak jim to připraví poměrně horké chvíle možná. Ono, maminko, já to nechci. Aj tě dětičky si na to zvyknou. Poznám hodně rodin, kdy namiesto sladkosti dávali dětičkám soličky. No. A verte či neverte, počase si děti samé ty soli pýtají. Alebo psíky majú nejaké potiaže zdravotné, prisype sa im troška solí do vodičky. Zo začiatku to nechcú, ale potom cítia, že im robí tá sol tak dobré, že si ju sami vyžadujú. Vyslovene tam vidieť na tých deťoch a na tých zvieratkách, že nie je to nejaké placebo alebo nejaké nezmysly, ale že to naozaj funguje. A to telo si to samé potom pýta. Tak, když som to polkol, tak už je mi trošku psychicky lépe. Takže to i na tú psychiku pôsobí. Každopádne není to tak úplne odpuzujúci, takže asi nejsem tak zaneřáděný, protože jsem to spolkl a vyloženě nějaké potíže mě to nedělá. To ne, takže to tak není zase hrozné se mnou. Tak skvěle. Lenka Koščová je naším hostem na Svobodném vysílači. Posloucháte povídání o archebakterii, nejstarší bakterii, nejstarší buňkách, žijící buňce na naší planetě, na celém světě, které se podařilo přežít v extrémních podmínkách Mrtvého moře. Po píšničce budeme pokračovat našem povídání dál. Příjemný večer, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Zdraví vás Vítek na Svobodném vysílači. Naším hostem je Lenka Koščová, která nám povídá o archebakterii, to znamená nejstarší žijící bakterie na naší planetě, na planetě Zemi, které se podařilo přežít v extrémních podmínkách Mrtvého moře. A my jsme se bavili právě o těch minerálech Mrtvého moře. Kromě hořčíku, protože ta sůl primárně, tedy doktorky Nony, není slaná, ale je hořká. Bavili jsme se i o vápníku. Dále tyto soli obsahují třeba v rámci těch 21 nebo 21 stopových prvcích a minerálů. Tak dále tato sůl doktorky Nony obsahuje draslík, sodík nebo zinek, který má jako antioxidant příznivý vliv i na náš imunitní systém. Co třeba železo, o tom se ví, že je dobré pro správnou tvorbu hemoglobinu, čili barvivo červených krvinek, že to přesně vlastně tak. Také obsahuje. Přesně tak. A ty potom dokázají rozvádzať kyslík po těle. Takže určitě. Kto nie je meso, tak je fajn to železo doplňať.
lebo ty anemickí pacienti potom majú rôzne potiaže, takže určite áno. Presne tak, skôr si každý deň dať zrnko soli do vody a vypiť, ako vykupovať v lekárne nejaké železo, ktoré častokrát spôsobuje zdravotné potiaže, bolesti žalúdka, zápchu, alebo naopak prújmy. Takže to je vlastne vázané na to další prvky, další chemické sloučeniny, které vlastně my si neobjednáváme. My si chceme objednat pouze to železo a kromě toho nic jiného, a to právě obsahuje kromě jiného tedy sůl doktorky Nony, ale vlastně ty léky přímo vyráběné farmaceutickými firmami, které obsahují železo, tak tam jsou vlastně vázané mnohé další chemické sloučeniny. A ano, to vlastně způsobuje ty zdravotní komplikace. Ano, tam je molekula různá, oxid železnatý alebo čokoliv jiné, a přesně tak. Tím, že to nie je našemu tělu tak blízké ako napríklad tieto soli, tak sú rôzne zdravotné potiaže. Bavíme se tu o solných produktech nebo minerálech, které jsou obsaženy v soli doktorky Nony Kuchyna. Co třeba mangan na správnou funkčnost štítné žlázy, to bychom také možná mohli zmínit, tvorbu inzulínu, nebo síra na vlasy, nechty na tvorbu, nebo jod. To jsou v podstatě všechno minerály a stopové prvky, které jsou obsažené v soli doktorky Nony Kuchyny z Mrtvého moře. Díky výzkumu hydrobiologů bylo prokázáno, že název Mrtvé moře je v podstatě mylný, protože v jeho vodách byly objeveny žijící organismy v podobě jednobuněčných řas prokaryoty, které jsou nejstaršími žijícími buňkami na Zemi. Tyto nejstarší žijící buňky na Zemi se právě nazývají archeabakterií, respektive archebakterií. Abychom to ještě jaksi připomenuli a zrekapitulovali, o čem se tu bavíme. Kdybychom si to měli přiblížit, co vlastně znamená archebakterie, protože to je takový široký pojem, je to bakterie, která je prozkoumaná vědecky podložená, má své definice, své zmonitorované, prozkoumané vlastnosti. Nebo co to vlastně znamená archebakterie? Je to vlastně jedna buňka, jedna látka? Máme nějakou prapovodnou ancestor bunku a z něj se vyvinuly tři bunkové linie. Eubakterie, to jsou tě dnešní. To už je na bázi genetiky skoro až. Eukaryoty, no. Z nich je vývoj rastlin, živočichov a člověka a archea. Takže dopodrobna úplně jsem se nezaoberala. Jasně, stačí lajčky, aby to přesně tak. To archeo přesně, lebo keď jsem robila i nějakou přednášku, tak lidi zaujímali skoro nějaké příběhy, nějaká zmena, která nastala. A ta archea, je krásná přednáška na internete ohľadom archeabakterie, kde právě pán, nevím už, jak se jmenoval, ale určitě se na tom internete dá dohledat, tak on to tam dopodrobna presne hovorí, ako tá archea pôsobí, prečo práve tá archea má také skvelé účinky, takže dá sa to potom naštudovať aj dopodrobna, ak by mal niekto záujem. Takže prostředí, ve kterém se této archebakterii daří přežít v extrémně slaném Mrtvém moři, tak to vlastně ji předurčuje přežít to extrémní prostředí toho Mrtvého moře v jakémkoliv prostředí. Má v sobě zakomponovaný velmi silný kód přežití, proto se tento organismus uchoval vlastně až do současnosti několik miliard, 3,5 miliardy let starý. Přesně tak. Takže více než dinosauři, brontosauři, ještě starší archebakterie. Presne tak. Je to skvelé, no. Čo je ešte skvelé povedať, je to, že všetky tieto produkty majú certifikát GMP, čo je certifikát najvyššej kvality a čistoty. A je to o to cennejšie, pretože všetky produkty sú vyrábané v Izraeli, teda mimo Európsku úniu, a o to ťažšie je tieto certifikáty potom dostať. Takže vieme, že keď užívame produkty, tak je toto najlepšie, čo môžeme do tela dostať. Pani doktorka bola nominovaná aj na Nobelovú cenu za tento objav. Takže je to úplně skvělé. Co by som chcela ještě podotknout, je to, že jak jsme se bavili o té strave, tak my jsme hodně prekyslení. Viac menej všetky potraviny, ktoré príjmame do tela, sú kyselinotvorné, s výnimkou kličkov. Takže i sladké veci sú kyselotvorné. Presne tak. Všetko je kyselinotvorné a to telo naše má pH krvi 7,365. Presne tak. A my vlastne celý deň to telo prekyselujeme. To teličko potrebuje, aby to pH bolo kvázi neutrálne a dokáže to len pomocou minerálov vyrovnať. My keď
tie minerály nepríjmeme zvonku, skrz archeu a nonu, tak väčšinou si beriete zásoby z kosti, zuby, nechtov, pokožky, chrupaviek. A to sú potom rôzne osteoporózy, kazy, paradentóza, kornatenie ciev. Takže je veľmi dôležité si uvedomiť, že cez tú stravu nedokážeme prijať tie minerály v takom množstve a v takej kvalite, ako je potrebné. pH krvi je 7,365. Ak sa zmení o 1/10, tak vznikajú na hore alebo dole veľmi zdravotné potiaže, veľmi veľké zdravotné potiaže, ak o 0,2, môže to byť fatálne. Takže mali by sme si dávať veľký pozor na to, aby tomu teličku sme dopriali každý deň tú potrebnú zásobu, ktorú by malo mať. No. My tady hovoříme o hodnotě pH naší krve, kyselost a zásaditost. V tomto případě je 7,365, jak jsi řekla. Co se stane, když se ta hodnota změní o pouhou 1/10 stupně, si nám prozradila. Ty záležitosti jsou celkem hodně vážné, na kterými bychom měli uvažovat. A tyhle zásobárny minerálů, které si tělo bere proto, aby vyrovnávalo tu hladinu pH, obnovujeme nebo posilujeme právě minerály, které jsou obsažené v soli z mrtvého moře doktorky Nony Kuchyna. Je to tak v podstatě? Presne tak. 21 minerálov a vitamínov sa vám strebe 100% do 10 minút do krvného obehu. Je to úplne fantastické. Mňa keď páli žaha, tak nejdem do lekárne a nekúpim si rôzne antacidá, omeprazol, sódu a neviem čo všetko. To je presne to, že mám jednu soľ, ktorú dokážem využiť na nespočetné množstvo zdravotných potiaží. Ak môžem zmieniť, tak buď sa dá v soli kúpať. Ideálne sú kúpele 20-minútové dvakrát do týždňa, kedy všetky toxíny sa dokážu z tela do tej vody vylúčiť a minerály zase sa do toho tela prijímajú. Dôležité je, aby ľudia, ktorí majú nejaké kardiovaskulárne ochorenia, tehotné ženy, onkologickí pacienti, mali vodu pod úroveň srdca a keď sa vo soliach kúpeme, tak potom sa neutierať uterákom po kúpeli, ale soli nechať zaschnúť. A existuje ešte jeden úžasný produkt, no tých je celá rada, ale základné produkty sú soľ a Solaris od doktorky Nony a potom je dobré tie soli zapracovať špeciálne krémom Solaris, tiež od doktorky Nony, hlbšie do kože, aby tie účinky sa ešte prehlbili. Takže buď sa dá v soličkách kúpať, alebo sa robí potom ešte taká odkyseľovacia kúpel, kedy sa ešte k dvom vrškom soli alebo dvom polievkovým lyžiciam pridajú 3 polievkové lyžice sody bikarbony. Vznikne tam veľmi, veľmi silne zásaditý rozsok, ktorý opäť vyťahuje toxiny z tela, minerály idú do tela. Tam je dôležité každých 10 minút prekefovať celé telo húbkou z prírodného materiálu, aby sme urýchlili tú výmenu. Častokrát mne sa stalo to, že po kúpeli zo začiatku som mala na okrajoch vani taký čierny, ako keby hnusný špinavý povlak a to bolo presne to, že to telo sa začalo čistiť. Takže tam som aj reálne videla, ako tá soľ funguje. A dôležité je ale robiť tie kúpele opäť pravidelne. Tá pravidelnosť je veľmi dôležitá, či už pri pití soli, alebo pri užívaní toboliek. Lebo tá archea, to je ešte dôležité, v tele prežije deň, maximálne dva. Takže tam je lepšie menej a dlhodobo, ako naraz vyliať do soli, ja neviem, pol lahvičky, do vane pol lahvičky soli, lebo to nemá žiadny účinok. Zbytočne ako si míňame takú vzácnosť. Takže fakt je skvelé nájsť si ten čas na seba. Ja na sebe som cítila neuveriteľné účinky na to sklidnenie mysle, večer, po práci. Tie soli dokážu napríklad levandulová stiahnuť z nás aj také tie negatívne energie, ktoré sme nasali cez deň. Takže pekne to dokáže ukludniť. Ja neviem, rozmarín, eukalyptus, tymián, solička dokáže zasa riešiť plesne, dýchacie nejaké potiaže, klbové,
ženy v menopauze ju majú hodne obľúbenú, lebo im pomáha s tými hormonálnymi výkyvmi. Potom máme ešte soľ chamomilu, kamilku, tá zase dokáže lepšie riešiť žalúdočné potiaže, vredy, skľudní ten žalúdok, keď máme nejakú ranu, tak pekne to dokáže zhojiť. Takže dá sa tie soličky kombinovať na ráno. Ja osobne, keď vstanem, tak hneď si prevarím horúcu vodu, do pohára si dám chladnú vodu, prilejem tú horúcu, dám si ilangovú soľ, tá ma pekne navodí. Na večer zasa si dám lavandulovú soľ. Proč kombinuješ teplú a studenú vodu? Proč to nedáš rovno do té studené vody? Proč musíš ohřívať teplú vodu a dávať do té studené? Pretože podľa čínskej medicíny ráno medzi 9 a 11 sú organové hodiny sleziny a tá má rada teplo. Preto na ráno žiadne chladné sprchy, žiadne ochladzujúce potraviny, ako sú jogurty. Vždy Číňania hovoria, že ideálne je na ráno teplé polievky, vývary, horúce silné, aby sa naštartoval ten metabolizmus, aby sa zapálil ten malý ohník v žalúdku a potom, keď sa ide obedovať, tak už ten ohník tam plápolal a vlastne zväčšil sa už potom tým obedom ten ohník. Tým pádom sa naštartuje ráno metabolizmus. Preto vlastne ja si preváram vodu, pretože mali by sme piť prevarenú vodu a ideálne teplú. Aha. Ja osobne, keď vypijem chladnú vodu, hneď ma bolí žalúdok. Ja už som tak nastavená a cítim, že to telo potrebuje na ráno to teple. Ideálne ráno, keď už sme pri tej strave, variť si kaše, obilninové, pšeno, pohánka, ľanové semeno, čokoľvek, uvariť a spapať. Čia semiečka sú skvelé, s kokosovým olejom, s orechmi. To je taká... No, podľa... to je na mne moc klíčku a moc zdraví. Tak treba to samozrejme striedať, no. Ale to teplo, práve preto teplá voda, aby sa naštartovalo to telo a dokázalo vlastne fungovať tak, ako má a tej slezine, aby sme pomohli k tomu, aby opäť fungovala správne. A ty si hovoril mezi 9 a 11 hodinou, to znamená, že človek stáva v 6 hodín, tak to je trošku něco jiného. Ano, tam se zpracuje hrubé črevo mezi 7 a 9. Takže tam zase je velmi důležité to teplo, aby jsme išli na záchod, aby se to zase pohlo, aby jsme vlastně mali tu potřebu v tomto čase. No. Se zbavili toho všeho. Ještě se zeptám právě k tomu kyselení organismu. S překyselení organismu mohou snáze vznikat onkologická onemocnění, tedy rakoviny. Můžeme s jistotou prohlásit, že tyto soli z mrtvého moře, které obsahují celou řadu minerálů a stopových prvků, které jsme si vyjmenovali, tak působí jako velká prevence i proti potenciálnímu vzniku těchto onkologických chorob. Je to tak? Přesně tak. Kyslé prostředí je dlhodobo kyslé, je perfektná půda, živná půda pro různé ochorení, či už onkologické, alebo kadejaké jiné. Takže já osobně cítím, že keď pijem soličky 2 roky približne, tak sa cítim oveľa lepšie, nepálí ma žaha, lebo tá kyslosť už keď je nadmerná, tak je tam pálenie žahy, žalúdočné vredy, proste taký ten dých, ktorý pachne, nie je to v tom tele. Takže to je všetko indikátor toho, že to telo je hodne znečistené, prekyslené a veľa môžeme dopomôcť, veľa robí aj stres. Stres dokáže neuveriteľne prekysliť organizmus za krátku dobu. Takže za mňa je menšie zlo, ak človek je v kľude, ale stravuje sa nezdravo ako naopak. Áno, rozumiem, to je pravda. Myslím, že som zaznamenal kdesi i nejaké vědecké výskumy, ktoré podtrhovali práve to, co si sdělila ty. Že stres, dlouhodobý stres, v podstate lidé, kteří sú i nejenom pod tlakem, ale dokonce takový choleričtí, vzteklí, tak prostě mají tak. Skon práve trpieť týmito onkologickými nemocemi, rakovinou a tak dále. Přímo o ně speciálně. Přesně tak. Tam je to ruka v ruke a já aj na sebe vidím, že keď si dávám pozor na to, aby som išla predstihu, aby som sa nenahlila, nepripúšťam si tak veci, nenasávám tu negativitu, tak mi je oveľa lepšie. Nic dobíhat na místa na poslední chvíle, to je úplně to nejhorší. Tak, tak, tak. A to je môj veľký zlozvyk. Takže a vidím, že
A dneska se to tak stalo, ale vidím, že... Tak to je spíš výjimka kvůli tomu, že si nemohla najít trasu, respektive ten cíl z důvodu navigace. Přesně tak, navigace má zklamala, no. Ale jinak to je samozřejmě, člověk si dává určitou časovou rezervu právě, aby nemusel dobíhat s vyplazeným jazykem a nebál se, jestli něco stihne nebo nestihne. To právě taky tomu organismu příliš neprospívá. Přesně tak, no. Je to o tom nastavení. Člověk je strojcem svého štěstě, takže treba hledat tu rovnováhu vo všetkom. Anonička k tomu určitě to pomáhá. Každý den, aspoň mě. Zajímalo by mě, jakou metodou se dá archebakterie z té slané mořské vody vyseparovat. Je to nějaký složitý proces, mechanický proces, používají se proto nějaké drahé přístroje? Takto do detailů jsem se ani o to nikdy nezaujímala, ale skúmala to niekoľko rokov vlastně s jej týmom vedcom na klinike Lenom v Izraeli. Viem, že Japonci v roku 1940 se snažili o kultiváciu, ale nepodarilo sa im vlastně vyvinúť tú metodu, ktorou by se to vlastně podarilo. No. Takže to je asi otázka na paní doktorku. Že, ako... Jasně, jasně. To je vlastně ten komplex, který se jmenuje bioorganominerální komplex. Ano, tak. K němu se potom ještě dostaneme. Lenka Koščová je hostem na Svobodném vysílači. Posloucháte stále programy Svobodného vysílače. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Povídáme si o archebakterii, nejstarší žijící půdnice nebo bakterii na Zemi. Hezký večer. Naším hostem na Svobodném vysílači je stále Lenka Koščová, která nás provází naším vysíláním. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. My si povídáme o archebakterie, nejstarší žijící organismus, buňka na naší planetě, na planetě Zemi. Dostáváme se k samotné podstatě této archebakterie, která vlastně díky tomu, že je nejstarší na naší planetě, pomáhá našemu organismu nebo našim buňkám si rozvzpomenout na tuto vlastnost přežití, protože je dostupná jenom v omezené lokalitě pro omezené množství lidí. Jaké má ozdravné účinky, abychom do ní nevkládali nějaké přehnané naděje, konkrétně co od ní můžeme očekávat, jsme si prozradili. Kdybychom to měli shrnout, archebakterie působí proti alergiím, zlepšuje krevní obraz, látkovou výměnu, uklidňuje nervovou soustavu, staví nás nebo respektive vrhne nás takové té psychické pohody, vyživuje pokožku, podporuje její elasticitu, to znamená pružnost. Jsou to vlastně ty základní účinky archebakterie, které na sobě můžeme sledovat už po několika dnech, řekněme, když ji začneme používat. Závisí asi od toho, ako je telo znečistené, ale a podľa toho, kto je na seba ako citlivý. Ja som hodne citlivý človek, vnímam zmeny, čo sa mi deje v tele, či už keď príjmem nejakú stravu, či mi robí dobre, nerobí dobre, a aj po soličkách, po ústnej vode, po deodorante, po tobolkách som cítila neuveriteľnú zmenu a cítila som ten účinok. Ale sú ľudia samozrejme takí, ktorí povedia, že tú zmenu nezaznamenali tak rýchlo, alebo že to nechcú, lebo im to nechutí. Je to o tom nastavení a o tom navnímať si to telo. Takže toto a podľa mňa, keď človek začne nonu užívať, tak aj to vnímanie toho tela sa znásobí. Že človek je viac citlivý na seba, to je ako s jogou. Keď človek začne cvičiť jogu, tak tiež sa mu otvoria také brány a viac vníma, kto je, kam smeruje, čo chce v živote dokázať, čo ho baví, čo sú skutočné hodnoty, kedy sa tá duša raduje, kedy naopak trpí. Takže je to hodne o tom spoznať samého seba a navnímať si to. Má archebakterie nějaké účinky, které třeba sklidňují bolesti hlavy nebo migrény? Můžeme spatřovat nebo hledat její účinky i v této sféře, v této oblasti? Určitě. Máme taký případ, kdy pán užíval několiko ataralginov denně, byl na těch liekoch závisí, to jsou lieky na bolest, migrény aj celkovo na všetky bolesti, ale on sa zameral na ten ataralgin a bol z toho zúfalý, pretože už mu to nezaberalo a nevidel tú spojitosť, že tie migrény sú kvôli tomu, že je vzteklý, väčšine nervózny. Takže tam zase ruka v ruke. Treba vždy, keď má niekto nejaký problém, pozrieť sa, ako žije, aké má návyky, ako sa stravuje, kde pracuje, aké má vzťahy v rodine a tam krásne vidno, ako je to ruka v ruke s tými zdravotnými potiažami. To telo nám dáva vždy nejaké signály, ktorými chce upozorniť, že sa niečo deje a my
tam placneme tabletu, zatlačíme to ešte hlbšie, neriešime tú príčinu a potom to takto vyzerá. Sme přijede otravení. Tchyně, tak začneme tabletu, přijede tchán, začneme tabletu. Hej, ja. Takže je treba, keď chce niekto, keď má niekto chronické problémy, treba riešiť tú príčinu a treba sa zamyslieť nad tým, že to telo nám chce niečo povedať. Tie migrény, od toho som odbočila, pán prišiel, no, pán mal takýto problém, nasadili sme mu levandulovú priamo soľ, pil ju vo veľkých dávkach a nechcel veriť tomu, ako rýchlo mu to zaúčinkovalo, migrény mu odoznieli, nehovorím, že za krátku dobu, ale postupne sa to zlepšovalo a zlepšovalo, teraz už migrénami netrpí, takže bolo aj krásne sledovať, ako to pôsobí v tele a bez zbytočnej chémie. No. Takže dá sa pomôcť s akýmikoľvek zdravotnými potiažami. Onkologickí pacienti si veľmi chvália hlavne bunkovú výživu. To sú polievky, supsín, tyčinka, daxín, čokoládový nápoj čokosín, to je bunková výživa, ktorá vlastne ide priamo do tých buniek a tam oni vidia tiež veľmi rýchlo, ako to na nich pekne pôsobí. V nemocnici, keď sú, tak samozrejme tá strava nie je, neviem, aká úžasná. Dajú si polievku supsín, kde majú minerály, vitamíny. Je tam napríklad kaktus, to je taká zaujímavosť. Kaktus prežil vlastne atomovú bombu v Hirošime a Nagasaki, preto sa pani doktorka inšpirovala tým, že by plody kaktusu pridala do polievok, do tyčiniek. Takže všetky tie produkty sú podľa Feng Shui a Ayurvedy a podľa dlhodobých poznatkov, tým, že presne pani doktorka má vyštudovanú aj tú alternatívnu medicínu, tak chcela, aby tie produkty boli komplexné a aby tie jednotlivé zložky pekne vlastne spolupracovali v tom produkte. Co třeba artritida, zánět kostí a nervů, revmatismus, stres, nespavost, můžeme i tady hledat nějaké pozitivní účinky této archebakterie? Určitě ano. Ak chce člověk riešiť do hĺbky ten problém, tak potom je fajn užívat už aj tobolky. Tie riešia už také ťažšie potiaže. Máme rapsín a reumosín. Ten rapsín, tam sú nenasýtené mastné kyseliny, omega 3 a omega 6, sú silne protizánetlivé. Telo si ich nevie vytvárať samo, tak je dôležité ich doplňať takto zvonka. A ten rybí tuk je vlastne čistený v týchto tobolkách. Niekto si povie, ja jem ryby, ja mám omegy dosť. Hej, nenasýtené mastné kyseliny sú v rybách, orieškoch, semenách, ale musíme si uvedomiť zasa, v čom tie rybičky plavú, že občas stroskota v mori nejaký tanker. Tu sa nemusíme toho báť, pretože ten rybí tuk je čistený. Je tam ten certifikát GMP, takže môžeme si byť istí, že do toho tela príjmame to najlepšie, čo môže byť. No a práve tieto bolky rapsín, ktoré sú silne protizánetlivé a dokážu čistiť aj tie najjemnejšie cievy, pôsobia na zápaly, na reumu, na bolesti klbov. V kombinácii ešte s reumosínom, to sú ďalšie tobolky, oni majú synergický efekt, takže keď sa užívajú súčasne, tak sa ten efekt ešte znásobuje. Uh-huh. Tak tieto dva, rapsín a reumosín, tieto tobolky dokážu priamo pôsobiť na rôzne artritidy, bolesti klbov. Tam sa doporučuje ale ešte aj popíjať samozrejme soli, aby sme doplňali minerály do toho tela. A z vonka stále doporučujem potierať bahno. To veľmi silne vyťahuje zápal z klbov, alebo aj po celom tele, keď sú zápaly. To bahno je veľmi silne koncentrované. Tam stačí štetcom kozmetickým dať si troška bahna na štetec do vody, rozmiešať, vytvorí takú vodovú farbu a natrieť na to miesto boľavé. Ono to bahno krásne sa vstrebe. Potom je dobré to umyť tým solným roztokom a opäť natrieť bahno. Dá sa, vlastne to bahno nevýhodou je, že špiny akože oblečenie alebo nejaké obliečky, tak tam treba dávať pozor, ale dá sa tam opäť kombinovať bahno, soľ, deodorant si potrieť na boľavé klby. Krásne to opäť tá soľ
prenikne do hĺbky. Deodorant je zase skvelý tým, že má najvyššiu koncentráciu soli z tých všetkých produktov. Takže tam normálne vidíte, ak si natrite deodorant na kožu, tak vytvorí sa taká ako keby biela hrubá vrstva soli a tam vždy po tom deodorante alebo po tých soliach, keď sa kúpeme, zatrieť tie soli hlboko do kože Solarisom. Solaris je tiež úplne unikátny produkt. Pani doktorka, lebo prechádza do kosti, to je dôležité povedať. A pani doktorka je veľmi pyšná na Solaris, ja skáčem tak z jedného produktu na druhý, čo ma napadá, keď sa bavíme o tých bolestiach kostí, klbov. Solaris je skvelý v tom, že každá jadrová elektráreň ho má v lekárničke prvej pomoci, pretože on dokáže chrániť telo pred akýmkoľvek žiarením. Ten Solaris dokáže, fakt, onkologickí pacienti si ho nevedia vynachváliť po nejakých radioterapiách, chemoterapiách, pred tým ožarovaním natrieť, chráni tú kožu pred tým ožiarom a aj po ožarovaní pekne dokáže regenerovať. Má ešte aj ochranný faktor 15, to však nie je nikde napísané, ale to sa vie, tak preto to tu zmieňujem. Takže dokáže chrániť kožu aj pred slnečným žiarením. Solaris je krém, top krém, proste v lekárni v živote také niečo nenájdete, ten krém si viete dať do oka, do ucha, do nosa, zjesť ho. Ja ho mám vlastne aj tu, mohli sme ho vyskúšať, zabudla som ho vybrať. Chutí samozrejme aj ako krém. Soli chutí ako mydlová voda, ale keď si človek uvedomí, čo v tom tele to dokáže spraviť a aké to má blahodárne účinky, tak si na tú chuť proste zvykne. Takže produkty doktorky Nony se dají nejenom aplikovat, protože prvořadým cílem je nějakým způsobem dostat do toho těla v co největší míře. Že se 100% účinností. To znamená, že produkty, které jsou primárně určené k tomu, abychom se jimi krémovali, mazali si je na tělo, tak jsou unikátní i v tom, že se mohou i konzumovat, mohou se i jíst. Přesně tak. Všetky produkty se dají dát i na sliznice. A to je úžasné, protože jdete na dovolenku, stačí vám sol, Solaris, deodorant a máte vybavené. Nemusíte brát žádné tablety na zácpu, do nosa, do oka, do ucha, opaľovací krém, proste ja som to teraz videla, keď som sa balila na dovolenku. Fakt to funguje lépe než smekta třeba v rámci těch věcí. No, ja keď mám prújem, tak si dám ústnu vodu, tá neskutočne dokáže skľudniť žalúdok, cítim úľavu, nebolí ma to brucho, dám si soličky, čaj goncín, ten je krásny taký detoxikátor, to je presne ako smekta plus endiaron plus loperamid dokopy plus probiotika. Hej, že prídete do lekárne, dajú vám 4 veci na liečbu prújmu, povedia komplexný péč, necháte tam 400 korun, dovidenia. Jasne. A je to chemia a proste, no, za mňa, ako neviem, či je vhodné to tu zmieňovať, ale robím vo farmaceutickom priemysle, robím v lekárni a je a to pre mňa... A to dávate lidem, jo? Že ako im to nabídnete oficiálne pred kamerami, ale pod pultem im to nabízíte tú súl, aby to nikto nevidel. Nie, no tak... Alebo za nimi vidíte ven a pozor, nechcete tady tú súl, to je možná lepší. Ako mala som tie pohnutky, ale samozrejme... Už ste dlho nedelala, nepracovala asi ve farmácii. No, presne tak. Takže mala som cieľ sa tým živiť, ale treba nechať vlastne tomu čas a dlhšiu dobu na to, aby vlastne človek sa živil tým, čo ho baví. Takže pracujem v lekárni, popri tom mám klientov, ktorí chcú vyslovene sa liečiť komplexne, prirodzene, rodnou medicínou, takže tam sa zase realizujem ja, ale pracujem áno v lekárni. Tak vy máte práve to srovnání, že môžete porovnávať, jakým spôsobem sa léčí práve v týchto lekárnách a nabídnout tú alternatívu, i co sa týče finanční náročnosti těchto produktů, doktorky, no k tomu sa potom ešte dostaneme. Můžeme tady říci nebo prohlásit, že archebakterie, respektive její široké regenerační účinky, je jako silný antioxidant, může nahradit spoustu úzce profilových konvenčních léků, které se komerčně prodávají ve farmaceutickém průmyslu. To znamená, archebakterie má takový široký potenciál v podstatě. Přesně tak. Ušetří se určitě spousta peněžkou, protože ty produkty netreba dávať, ak sú akutné potiaže, tak samozrejme je dobre dať vyššiu dávku, keď sa to zasa ukľudní, tak pomenej.
keď sú chronické nejaké väčšie poťaže, opäť začať väčšou dávkou, ale potom pomenej. Ale to presne tu vidno. Keď máme doma napríklad soľ, ústnu vodu, ja neviem, tie ceny sa líšia podľa toho, či je človek spotrebiteľ, distribútor, alebo je obyčajný klient, dá sa zaregistrovať. Cez systém vždy je dobré sa zaregistrovať, ak chce niekto zľavu a užívať produkty pod niekoho, kto tie produkty už používa, lebo tamto potom je problém, čo sa týka dávkovania, možnosti využiť. Tie informácie sú na internete, ale keď chce niekto vyslovene konkrétne zostaviť pre seba nejaký balíček, tak je potom dobre sa zaregistrovať pod toho človeka, od ktorého ono nepozná, a potom s ním riešiť takéto veci. Hej, lebo... To znamená, že tam zaregistruje na ten server človek, ktorý už má skúsenosti i v tom, jakým spôsobom to môže nastaviť pro niekoho iného. To znamená, že ne každý, kto tam je zaregistrovaný, tak je odborník v tom, jakým způsobem by mohl nastavit nebo určit dávky. To jsou distributory. Ty, čo to vedia, ty, čo mají aj väčšiu zľavu, tak ty vlastně vedia pomôcť ďalej. Potom jsou spotrebitelia, ty mají zľavu menšiu, ale ty vlastně ty produkty pre seba odoberají a nechcú to šíriť ako keby ďalej. No. Takže, ale vždy sa dá pomôcť, dohodnúť, nasmerovať na nejakého človeka, že s tým nie je problém. Ale vždy doporučujem zaregistrovať sa pod človeka, od ktorého ste ono nepočuli, pretože je to potom lepšie, čo sa týka pomoci, ako zaregistrovať sa pod niekoho cudzieho, a potom dajú sa nájsť informácie, ale je to vždy lepšie, keď niekto niekoho takto pozná. Prozradili sme si, že produkty doktorky Nony Kuchyny sa vyrábiejí na bázi derivátů z archebakterie, ale její produkty obsahují bioorganominerální komplex neboli halokomplex, to tvoří know-how této společnosti. Vysvětlili jsme si vlastně, co znamená tento bioorganominerální komplex. Týmu doktorky Nony se v podstatě podařilo tu archebakterii kultivovat, takže přežije i mimo to své původní extrémně prostředí, extrémně slané prostředí, ve kterém je zvykla z toho mrtvého moře. Oni si tento způsob nechali patentovat 17 patenty, jak nám Lenka prozradila. V jaké formě člověk může archebakterii, tedy blížíme se k závěru našeho rozhovoru, v jaké formě může člověk archebakterii použít? Protože doktorka Nona, která výtažky z archebakterie nabízí, představuje různé krémy, takže se vstřebává pokožkou, ale kdo se nedat maže krémy, nebaví ho to, jak jinak lze tuto látku do svého těla dostat? Existují i třeba nějaké, kromě soli samotné, která se rozpustí ve vodě, existují třeba nějaké potravinové doplňky? No, sol je základ, potom je tam ta bunková výživa, kterou jsem spomínala, supsin, polievky, čokosín, daxín, potom je tam ústna voda, deodorant, krémy Solaris, Dynamic, krém na ruky a nechty, očný krém, to sa nazýva balzam na oční vrásky, ale zasa očný krém na hemoroidy, čokoľvek. Ten názov je len taký, aby bol, ale samozrejme to využitie každého produktu je neuveriteľne vysoké, veľké. A potom sú tam samozrejme tobolky, tých je celá spústa, rafsín, reomosín, pulmosín, golcín, fáza 9, neskutočné množstvo. Zasa vyberajú sa tieto bolky podľa toho, aké sú potiaže, takže tam sa dá kúzliť. Napríklad rapsín, ešte som to chcela zmieniť, možno pre ženy. S ním sa dá urobiť krásna vec, to sú nenasytené mastné kyseliny, o ktorom sme sa už zmieňovali. Silne protizanetlivé, to je základ, ktorý by mal užívať úplne každý, a dá sa s ním urobiť taká krásna vec, volá sa to biolifting organizmu. Ak budete 3 mesiace brať to bolky ráno, obed, večer, po 5, tak po 5 to boli ráno, po 5 na obed, po 5 večer, tak viete si omladiť organizmus o 7 rokov. Neuveriteľne omladzujúce účinky sú na telo. Pani doktorka Nona, priznám sa, neviem presne, koľko má rokov, ale vyzerá na 30, fakt akože nekecám. Třeba jej 37? Prosím? 7 let mladší, takže jej 37 je skutočnosť. Nie. Má 7 dětí, takže... Á, to je pravda, no. Už má toho hodně za sebou, akože, čo sa týka, no, takže, ale vyzerá, keď si človek vidí jej fotku, alebo keď sa s ňou aj stretneme toho 16.5. osobne, tak vyzerá fakt mladúčko. A vidno, že väčšina ľudí chce vyzerať krásne, ale neuvedomujú si, že tá fyzická krása nie je všetko, a väčšinou tá krása vždy vychádza znútra. Takže tam treba začať čistiť to
to telo znútra a dopriavať si tie blahodárne účinky čo najčastejšie kúpeľmi, maskami, bahnom, soľami, krémami a potom vlastne aj na tej koži vidno, že je zdravšia, akože je náš najväčší orgán a cez ňu sa vylučuje najväčšie množstvo toxínov. Takže, čo som zmieňovala, aj tie kúpele, tak tam sú fantastické omladzujúce účinky. Ešte možno by som spomenula nejaké príbehy, to je také zaujímavé. Mám napríklad kolegu v práci, to by som asi hovoriť nemala, ale trpel dlhodobo exémami, hovorí mi, prišla som do práce, bola som nová, povedala som mu, o, ty máš exém, tu máš Solaris, vyskúšaj si natrieť. Joj, daj pokoj, už som skúšal La Roche, Biodermu, no proste vymenoval asi 10 produkcií na exém a hovorím, mne nič nepomohlo. Proste forma to svrbelo, nechcem. Na druhý deň prišiel do práce a hovorí, no ja som si to vyskúšal, ja som neveril vlastným očiam. Mne ten exém normálne zmizol za noc, ja tu nemám nič, Leni, neveril by som, dokým by som nevyskúšal. To isté kolegyňa píše mi, Leni, ja som mala večer exém na nohe, ja som si tam skúsila troška dať. A ja som tam ráno nič nemala, ja som normálne pozerala na tú nohu, to snad nie je možné. Takže sú, áno, naozaj tie produkty aj tak účinné, že dokážu za noc vyriešiť ten problém. Máme napríklad jednu pani, ktorá bola po operácii kotníka, zabudli jej dať lieky na riedenie krvi, prišla k lekárovi, necítila sa nejako dobre, odviezli ju na vozičku do nemocnice, kňaz jej prišiel dať posledné pomazanie a ona sa pýta, že čo sa deje, že ako... Nemyslí si, že je na tom až tak zle. No a vravel jej lekár, že jej zabudli dať akože lieky na riedenie krvi, že mohla mať nejaký trombus a mŕtvicu z toho alebo emboliu plúcnu. A ona, a pýtajú sa jej, a vy niečo beriete, lebo to nie je možné, nejako im to nešlo do hlavy. Áno, to bol kyrafsinárov, musím na doktorky Nony. A lekár jej hovorí, no tak tie vám zachránili život. A takže fakt ako riedia krv, to som zabudla zmieniť, keď sme sa o nich bavili, takže fakt tie účinky sú neuveriteľné. Bola som teraz, bol seminár v Ostravici, kde pani onkologická pacientka hovorila, že mala dva roky pokoj od nejakých nádorov a proste rastu, že mala takú tú kľudovú fázu, prekonala onkologické ochorenie prsníka, s nonou sa jej to podarilo zastabilizovať, dva roky mala pokoj a hovorila, v januári som bola u lekára a povedali mi, že mám nádory na celých pľúcach. A samozrejme začala stravu, prechádzky, spánok, nonu, tobolky. Pravila, že brala až 20 toboliek denne, 8 pulmosinov a zvyšok si pokombinovala. Pulmosin práve chráni pľúca, je priamo určený na tie dýchacie cesty. A v januári jej to diagnostikovali, že sa jej opäť rakovina vrátila, ale do pľúc. V červenci išla na kontrolu, bioliečbu jej nechceli schváliť, že už je stará, povedali jej, že ju môžu iba ožarovať, to odmietla a podarilo sa jej vďaka vlastne životnému štýlu a tobolkám opäť to prekonať, vraveli, že majú pľúce čisté, nechceli tomu lekári veriť. Takže to sú skutoční ľudia, skutočné príbehy, nie sú to nejaké fantasmagorie, je to vyskúšané a fakt u rôznych potiaží. Nie je to samozrejme tak, že niekto má onkologické ochorenie, dá si nonu, bude jej jazdne len nejaké tobolky a si povie, o, mňa to vylieči. Nie. Dôležitá je viera, práca na sebe, pravidelnosť a hlavne kľudná myseľ a psychika, to robí strašne veľa. A potom tá archea dokáže pomôcť tomu teličku. To jsou opravdu reálné příběhy, které tady máme, na kterých si můžeme demonstrovat, jakým způsobem archebakterie pomáhá, regeneruje náš organismus. Zaměřuje se nebo soustřeďuje se archebakterie nejprve na ta nejkritičtější chronická místa v našem těle. Je až v podstatě takto inteligentní. Archebakterie formovala život na naší planetě od jejího vzniku. Je nejstarší bakterií žijící na naší planetě už miliardy let, takže se díky tomuto v podstatě šlechtění a
prověření její životnosti dokáže vpravit i do jader našich buněk, což ji staví daleko před ostatní konvenční léky. Jak jsme se o tom bavili, ty jsi začala přípravky z archebakterie používat, ty jsi vlastně na sobě pozorovala ty léčivé účinky archebakterie za několik dní v podstatě. Přesně tak. Já jsem vlastně cítila, že jsem se přestala tak rapidně potiť už po prvom aplikovaní deodorantu, ale ten deodorant je doporučujem dávat na noc, nech tá soľ pôsobí, nech sa to hlboko vstrebe. Máme tu cievy, ktoré sú najvyššie položené, že priamo to vlastne pôsobí. Ten deodorant vlastne ovplyvňuje aj lymfatický systém, prsník. Takže podje tekutinou srdce, hlediska čínskej medicíny, takže tam, keď som sa sklidnila, prestala som sa stresovať, začala som aplikovať deodorant, levandulové kúpele, tak potenie mi odoznelo viac menej hneď, takže áno. Samozrejme, chronické veci, dlhotrvajúce, tam nemôžeme čakať zo dňa na deň nejaký efekt. Dôležitá je pravidelnosť, ako som už spomínala, a viera v tie produkty. Ešte poslední věc v našem rozhovoru. Když se podívám na stránky doktorky Nony, tak tu třeba čtu. Luxusní sada Kleopatra s liftingovým a omlazujícím efektem pro krásnou, zářivou a nestárnoucí pleť. Tato limitovaná edice obsahuje intenzivní oční krém, rozjasňující pleťový krém, intenzivní liftingové sérum. Když jsem si přečetl ale tu cenu, tak jsem málem spadl ze židle. Já používám kolečkovou židli, jo, ale i tak málem. 11 885 korun, to znamená skoro 12 000 a tak dále a tak dále. To mě zní vyloženě šíleně snobsky. Jako, jo. Tak se chci zeptat, co určuje tak přemrštěnou cenu? Tak Kleopatra je drahá, to je pravda, ale no, i zase, keď sme boli na seminári, tak neviem presne, ako to tam bolo zmieňované, ale preratávali to na deň, koľko to vyjde, v porovnaní s tým, koľko tam ako je tých mililitrov. Nechcem kecať, ale viem, jasne, že to porovná presne tak. Každý sa zhrozil, aká cena, samozrejme aj ja, Kleopatra som neskúšala, ale ani mi nechybá, ja mám svoje základné produkty, toto už je vyslovenie také hýčkanie, je to samozrejme pre ľudí, ktorí si chcú dopriať, majú na to financie. Samozrejme, keď sa človek zaregistruje, tak je tam tá cena nižšia, ale hovorím, keď sa to nejako prerátavalo, tak bolo to už úplne inak znela tá cena, ako takto. No. A jaká je tedy ta standardní cenová relace těch produktů třeba v rámci těch solí ve čtyřech, jak se prodávají to balení jedné soli? Kolik toho je a za kolik to je? No, to kvarteto soli, 300 gramov má jedna lahvička, 1,2 kg má to kvarteto. Uh-huh. Ak ju pijete, tak vám vydrží neskutočne veľa. Bola aj nejaká popolúška, ktorá preratávala, koľko zrniečok je v tých soličkách. Popravde nepamätám si už to číslo, ale fakt na to, čo dokážu tie soli, to ešte môžem zmieniť v takej rýchlosti, na čo všetko sa dajú použiť. To sme zmienili, mňa zaujímajú tie peníze, kolik to stojí, abychom byli konkrétni. Tedy. Fúha, 700 korún. 700 korún, to kvarteto. Hej. Tak to nie je tak strašné zase. Nie, to vôbec. Teda. Práve, že za tú soľ, takto. Keď príde človek do lekárne, my riešime Kleopatru, hej, ako áno, OK, toto už je nejaký taký nadštandard, ale keby ste videli, koľko peňazí sú ľudia ochotní nechať za chemiu v lekárni, tak som si povedala, tieto produkty sú ako zadarmo, pretože tí ľudia sa stále sťažujú, že nemajú peniaze, nejaké doplnky stravy, to im netreba, a potom sú schopní v lekárni za fakt odpad neskutočné peniaze. Ja by som to hovoriť nemala. Ja, vy máte práve to srovnanie. Dúfam, že ma nebude počuť nikto, kto to nemá počuť, ale nie. Nezmienila som sa. Možná to uspíšila až přechod do této oblasti s farmacie. No, možná. No, co třeba, my jsme se bavili i o psychických problémech, co třeba lidé, kteří mají, dříve se tomu hovořilo, tuším, maniodepresivní porucha, forma. Teď se tomu říká afektivně bipolární porucha, bylo by to možná aplikovat i na tento typ poruchy, anebo to už chceme moc od archebakterie? Takto. Když je někdo nastavený na liekoch, tak nedoporučuje se ich vysadit a prejsť len na nonu. Nona
je skvelá v tom, že aj keď sa užívajú aj klasické lieky, tak ona podporuje účinok liekov, doplnkov, všetkého, čo človek užíva. Vytvára tam to prostredie, v ktorom to lepšie zabera, to minerálne. A, to znamená, že jak si násobí exponenciálne účinek tých lieků, ktoré vlastne ten človek už používa. Presne tak, znižuje nežiaduce účinky liekov, ktorých je neuveriteľná spusta a dokáže človeka ako keby nakopnúť, dokáže ten liek lepšie v tom tele pôsobiť skrz zniženie nežiaducich účinkov. Takže tam sa stále doporučuje k tým liekom zo začiatku pridať prírodnú alternatívu a potom znižovať postupne chemické lieky. Dôležité je to všetko konzultovať s lekárom. Samozrejme, nie každý lekár je nastavený na to, presne tak, pretože oni zasa z toho majú prachy, dovolenky, neviem čo, no proste to je. Profity, jasne. Presne tak. Takže benefity. Tak. Benefity. Takže je to na zvážení. Musí každý človek brať zodpovednosť sám za seba. Ideálne je si to vyskúšať, znižiť dávku chemických liekov, navýšiť alternatívnu medicínu v podobe nony a nejako sa s tým hrať. Je to dlhodobá záležitosť, chce to trpezlivosť, ale myslím si, že ak človek pochopí tú príčinu, prečo má dané ochorenie, tak tam už to ide ruka v ruke. Takže za mňa určite komplexne riešiť všetko skrz vzťahy, stravu, zmenu práce, zmenu manžela. Proste najlepšie je, najlepšie vždy je dôležité nezotrvávať v tom, čo nám nerobí dobre a počúvať svoju dušu, vie sa jej hlasom, tá nás vždy dovedie na tie miesta, kde máme byť. Samozrejme, ak prevažuje ego, tak to nás ťaha práve od toho, kde by sme mali byť. Takže za mňa takýto odkaz, počúvajte svoju dušu a tá vás vždy nasmeruje tam, kam je to pre vás prospešné. To sú zlatá slova, ktorá vlastne nás mají nasmerovať i tam, kam chceme jít, kam chceme v našem životě směřovat, s kým se chceme setkávat, tak kdo na nás jak působí a co na nás tak působí, to znamená shromažďovat kolem sebe pozitivní energie, samozřejmě do určitého množství ve spojení i s naší prací a tak dále. Samozřejmě není to úplně možné odfiltrovat, ale snažit se i v našem osobním životě, v té naší privátní sféře postupovat tímto způsobem, poslouchat naše tělo, poslouchat naší duši, poslouchat naše vědomí, co vlastně chceme dělat. Hovoří Lenka Koščová. Lenka Koščová, která nám přišla povyprávět o archebakterii, bakterii, která je nejstarší žijící buňkou nebo spíš organismem na planetě Zemi, která přežila v extrémních podmínkách, slaných podmínkách mrtvého moře a kterou se podařilo kultivovat doktorce Noně Kuchina, která žije v Rusku a té se podařilo kultivovat tu bakterii, takže ji vlastně můžeme používat my všichni kdekoliv a nemusíme být pouze u mrtvého moře, což vlastně činí unikátní a je to vlastně patent know-how této společnosti doktor Noně Kuchina. Leni, já ti moc děkuju, že jsi k nám přišla povyprávět a třeba spoustu lidí nasměruješ na tu správnou alternativní, on to má trošku takový pejorativní nádech, alternativní medicína, zavání to takovým šarlatánstvím trošku, ale tady to opravdu vidíme, že to má i vědecké, řekněme, zázemí background, to znamená, že to není žádné plkání o čem si, co by nemělo vlastně jakousi vědeckou podstatu, kombinace západní a východní medicíny. Děkujeme, že jsi nám přišla povyprávět a měj se krásně a díky. A já děkujem velmi pěkně, že jsem tu mohla s vámi být. My musíme už opravdu končit, protože za chvíli jde autobus, tak aby jsme dostali těm našim řečem nedobíhat kam si na poslední chvíli, což samozřejmě zhoršuje tu psychickou pohodu naší, takže abychom přesně dostali těmto řečem. Tento i ostatní pořad si můžete, milí posluchači, stáhnout nejenom na stránkách Svobodného vysílače, ale zavítejte prosím hlavně na YouTubeový kanál youtube.com/cl/radio-sv-studio-tapin-radio. Zde prosím klikněte na tlačítko odebírat, na červené tlačítko v horní pravé části obrazovky, prostřednictvím kterého budete odebírat všechny pořady na tomto kanále a stanete se pravidelnými odběrateli posluchači našich zajímavých pořadů Svobodného vysílače. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, to by bylo vše v dnešním pořadu. Mějte se všichni krásně a příště se s vámi opět těším na slyšenou. Hezký večer. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Radio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad nasdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.